Dnes je celkom pekný deň. Asi by sme to mohli využiť, že sa pôjdeme previesť. Čo ti na to? Dobre, poďme. Dobrý nápad. Poďme. Naozaj väčšinou ľudia poznajú tak, že ma vidia na motorke, väčšinou starej motorke alebo starom aute. V súvislosti s epidémiou som musel zmeniť mnoho vecí, ako cestovateľ samozrejme. A mali sme na pláne už nejaké expedície na rok 2021. Pravdepodobne ich nebudeme realizovať, ale uvidíme, ako sa vyvinie situácia. No a celkovo aj celá moja práca, teraz som sa vlastne stále motal okolo filmu Afrika na pionieri. V tomto období už mal bežať v českých kinách. Žiaľ, to padlo a nechcel som to presúvať na obdobie neurčité, tak som sa rozhodol teda, že dáme tento filmik online, aby ľudia už nemuseli čakať, máme teda ľudia z Českej republiky, pretože v slovenských kinách to už celé prebehlo v septembri minulého roka. Takže sme išli online a v podstate všetko ide teraz tak online, že aj tie prezentácie, ktoré robím cestovateľské, sa mi zrušili a nemôžem ich robiť. Teraz idem prvýkrát skúsiť online prezentáciu. Neviem si to predstaviť bez toho publika, že ako to bude vyzerať, ako sa budem cítiť, lebo častokrát to publikum nabije toho človeka. Možno sa to ako tak dokážem nadstaviť v hlave, že by to mohlo byť dobre. Na druhú stranu mám viac času na svoje koničky a vôbec na takú tvorbu. Stalo? Ne, neviem, nejde mi to vôbec naštartovať, neviem, čo sa stalo. Aha, tak to bude asi tá sviečka stará. Ale veď sme ju vymínali pred týždňom. Ale za starú. Ježiš. Čo teraz? Neviem, lebo tu nemám ani sviečkovák, ani sviečku. Asi tu odstavíme pioniera a ideme ďalej na jednom. Kde? Ja, tu necháme a potom musíme ísť, keď sa budeme vrácať, tak skočíme v dedine. A od niekoho si vypýtame sviečku. Nič, zomrel. V roku 2015, myslím, som si konečne splnil sen, ktorý som už mal dávno. Som sníval možno 5 alebo 8 rokov možno aj nad tým, že budem lietať. No a najlacnejšie lietanie, aké je dostupné, tak to je paraglide. Tak v 2015 som si kúpil takú starú výbavu celú so sedačkou, so záložným padákom aj s krídlom za 500 euro a začal som sa učiť. No a odtedy lietam vždy, keď sa dá. A nielen doma, aj keď idem na expedíciu, tak už nejdem bez paraglajdu minimálne, aby som mohol lietať aj na ceste kdekoľvek, v Afrike, pri pyramídach. Proste to je úplne iný pohľad na to cestovanie. A je to taký iný zážitok. Takže s týmto paraglajdom teraz už žijem posledných 5 rokov intenzívne. A teraz v podstate mám aj viac času na to lietanie, tak sa zdokonalujem a snažím sa naučiť ďalšie nové veci. Ani ja.
lepšie by sa šlo na dvoch pionieroch hore. Asi, hej. Asi, ale hej. Nič sa nedá robiť, no. Nemám pocit, že som prišla na dopravnom prostriedku sem hore. To nie, ale ponáhľame sa, lebo je stále ešte chvíľa času na to, aby sme mohli lietať. A prečo sme vlastne tu. Takže hlavné je, že sme to stihli. Asi, hej. Well, it started out down a dirty road. Started out all alone. And the sun went down as it crossed the hill. Podmienky sú celkom dobré. Bolo by lepšie, keby fúka čistý juh. Fúka trošku do západu. Ale myslím, že to pôjde. To lietanie ti dá takú maximálnu slobodu, takú úplne inú, ako nepoznáš. Na motorke máš tiež slobodu, samozrejme, ideš na tej motorke, ale premýšľaš stále nad niečím a niečo preberáš v hlave, aspoň ja to tak mám, i keď som slobodný, ale vo vzduchu sa na 1000% sústredíš na riadenie toho paraglajdu a nerozmýšľaš nad ničím. To je zase úplne iný pocit ako na tej motorke a to sa mi práve na tom páči, že proste som plne sústredený iba na tú jednu vec a mozog sa vypne na všetko. Ty vôbec nad ničím nedokážeš rozmýšľať. Není to ako na motorke, že fakt jednou rukou si držíš ten plyn a vravíš si, a čo idem si spraviť na večeru. To na prilietaní takéto myšlienky nemáš. A to sa mi na tom páči, že tam nemáš žiadne myšlienky, že tam si úplne vygumovaný a keď pristaneš, si nový človek. To je asi na tom to najkrajšie. Ak teda nevravím o tých výhľadoch, ktoré samozrejme človek vidí. A už sme chceli neskoro, takže len taký zletík večerný. Už som sa neudržal dlho vo vzduchu. Ale dobre, pekné. So started out for God knows where. I guess I'll know. When I get there, I'm learning to fly around the clouds. But what goes up must come down. Tak čo, páčil sa vám let? Poďte, ukážem vám ešte niečo zaujímavejšie. Čauko! Čauko, čauko. Po dlhej dobe na kondičný let. Čau. Ideme vyťahnuť mašinu, nerovno. Dávno sme sa nevideli. Urobíme zo pár dvojitých letov a potom by som ťa pustil samého, až ti to dobre pôjde. Hádam, som nezabudol za tú dobu. Nech to dá, ako kým sa tie skúšky urobia. Včera som inak mal mať skúšky, som pozeral. No, uvidíme. Ja som sa pýtal včera na úrade. A ešte stále to není otvorené, ale dajú nám vedieť, kedy to bude. Dobre, tak zatiaľ môžeme cvičiť. Kondične ideme na to. Dobre. Minulý rok som začal robiť ešte aj kurz pilotný, PPL. A už mám v podstate odlietané všetko na lietadielku.
A akurát, čo mi tiež zmenila korona, mal som mať aj test na úrade a už v podstate aj licenciu dostať, ak by som tento test zvládol. Ale kvôli korone sa presunul na neurčito, takže neviem, kedy dokončím tento piloťák, ale už v podstate myslím si, že som iba krôčik od toho, takže nejak to vydržím a v podstate fakt stále lietam. V tom lietadle sa cítim ako v takom aute, by som povedal, že to tak vysvetľujem, a na tom padáku ako na tom bicykli, že to je taký rozdiel, sa tak môžem tomu povedať, ale obidvoje je super. Marek, tu máš kľúče, urob si predletovú prehliadku, ja zatiaľ pripravím benzín. Trubica je voľná, rýchlosť nám bude merať, tak vyzerá dobre. Nemáme tu žiadne praskliny, krídelka, zavesenie. V poriadku, klapky. V poriadku. Či takto pred letom si treba skontrolovať celé lietadlo, pretože už vo vzduchu to človek neskontroluje. Pozeráme, vrtuľ už nie je poškodená, ale vrtuľu máme tiež v poriadku a ešte skontrolujeme olej, to je posledné a môžeme naštartovať. Marek, môže zatiaľ urobiť motorovku a ja vybavím prevádzku na sliače, aby sme mohli lietať. Dobre, idem na to. Dobre. Takže, teraz spravíme motorovku, nakopneme motor, zohrejeme motor a za 10 minút môžeme vyštartovať. V tomto období, čo je tiež veľmi dôležité, asi ako kontrola lietadla pred vzletom, je očistiť si celé lietadielko, teda časti, ktorých sa dotýkame. Krásny zvuk tento motor, to je nádhera. Máme 1500 otáčok, nech sa pomaly zohrieva. Najdôležitejšie je, aby vybehol tlak oleja. No a už čakáme na túto paličku, aby sa nám zohrial olej do zeleného pásma a môžeme vyštartovať. Zatiaľ si môžeme pozrieť prístroje a nadstavíme si výšku tohto letiska, čo je 1200 feetov. Tu je umelý horizont. Zapneme si náklonomer a dáme si 260 stupňov. To je v podstate všetko pred tým vzletom zatiaľ pri tejto motorovke. A taktiež si môžeme zapnúť rádio. Ja som taký človek, že ja som možno zručný, keď musím. Čiže kebyže som možno ide na lietadle teraz v Sudáne a musím si ho opraviť, tak ho asi zvládnem opraviť. Ale keď nemusím, tak nejak mi to dlho trvá vždy všetko. Na tom Pionieri tiež som nevedel nič, keď sme prvýkrát vyštartovali na nejakú veľkú cestu. A pomaličky som sa učil a teraz už toho Pioniera naozaj viem celé porobiť, rozobrať aj všetko urobiť. Takisto aj na takej Jave 250-ke. Lietadlo to už je iná káva, tam neviem, či by som vedel opraviť nejakú chybu, kebyže teraz som niekde na Slovensku doma a nemusím. Ale čo sa týka predletovej prípravy, viem si skontrolovať všetko, takisto aj na paraglide, aj na lietadle. Viem to skontrolovať, či je to v poriadku, či je to bezpečné, či môžem do toho vzduchu ísť a vyhodnotiť situáciu a teda stav toho lietadla alebo teda toho padáku. Takže poď Marek nám do úkony. Tento otáčok pozrieme, ohrevka rúrátora funguje, palivo
ale dostatok pravej nádrži, pravej nádrži. Tlak oleja je tiež OK, korekcia paliva správne, klapky dáme na 10, kúrenie, dobíjanie, dvere zatvorené a pásy opnuté, čiže môžeme ísť na zlet. Prevádzka očová, Oscar Michael, Charlie Charlie, vstupujem na dráhu 2-6, tak bude to zlet. No Marek, takže super, nezabudol si to úplne. Tak by som ti teraz doporučil, aby si si ešte pocvičil trošku pristate a vzlety, urob si nejaké samostatné okruhy. Ja budem na teba sa pozerať zo zeme. Dobre, dobre, teším sa, hej. Krásne. Palivko tam máš, všetko je OK. Takže môžeme pokračovať ďalej a lietaj samostatne chvíľu. Idem rovno. Zoberiem si rádio, aby som ťa počul. Budem dávať na teba pozor. Dobre. OK. Takže Marek, štartujeme z 2.6, trošku chrbtový vietor budeš mať a pristate bude na 0.8. Dobre? Takže sadaj do toho a môžeš. Takže môžeš rolovať na vyčkávacie miesto dráhy 2.6. Vetrík nám fúka 90 stupňov, pol metra za sekundu a vzlet máš povolený. Keď idem sám, tak sa mi to samozrejme viac páči, lebo nikto ti nič vedľa nerozpráva. No riadiš si ako uznáš za vhodné. Na to pristátie už ideš 100% koncentrovaný a nespoliehaš sa na to, že ti to niekto vedľa zachráni. Mne sa to teda viac páči byť sám, lebo keď idem s tým inštruktorom a už idem na to pristátie, vravím si, ja veď keď náhodou sa mi niečo teraz nepodarí, tak on ma zachráni. To, keď idem sám, to samozrejme také myšlienky nemám, takže sám sa mi určite lepšie lieta ako s inštruktorom, ale na druhú stranu musím poďakovať môjmu inštruktorovi Peťovi za to, čo všetko ma naučil, pretože to je fakt, to na to treba proste trpezlivosť učiť takto človeka lietať, pretože ja by som to asi nezvládal, ja som raz moju priateľku učil na paraglajde nejakých pár vecí a som už nechápal, že ona to nevie spraviť, takže ja by som asi nebol dobrý učiteľ, takže klobúk dole môjmu inštruktorovi. Mareka už máme vo vzduchu, letí si pekne po okruhu a určite sa teší, že je po dlhšej dobe zase sám vo vzduchu. Je to dobrý žiak, rád s ním lietám. Marek má blízko k lietadlám, k autám, k motorkám a takže motorom, takže aj tie lietadlá sú mu blízke a v podstate mu to ide celkom fajn. Žiadne problémy počas výcviku s ním neboli a dnes mal mať skúšky na dopravnom úrade a mal by za sebou už teoretické skúšky, potom nám chýba možno iba jeden navigačný let a v skutočnosti môže pristúpiť k skúškám pre získanie preukazu PPL.
No a vlastne už potom zostane slobodný v tom lietaní, takže po získaní preukazu TPL už môže lietať sám. Aj napriek tomu, že keď bude tu lietať s nami, tak my vždy na neho dáme ešte pozor, lebo tí žiaci, ktorí skončia ten výcvik, tak majú nalietaných takých 50 hodín a v skutočnosti ešte treba na nich sa občasne za nimi obdrieť, aby nevymastili nejakú blbosť. Ja sa osobne venujem lietaniu od 15 rokov. Môj otec bol inštruktor na vetroňoch a v podstate ako malé dieťa som s ním chodil na letisko. A ako náhle som mohol, v 15 rokoch som začal robiť výcvik na vetroňoch. Neskôr som pokračoval na motorových lietadlách a v skutočnosti 16-ročný aj kúsok som mal už pilotný preukaz. Dodnes som nalietal tak 4,5 tisíc letových hodín a v podstate nejakých 15 tisíc štartov, 15 tisíc letov. Lietam ako inštruktor aj na vetroňoch, aj na motorových lietadlách a venujem sa tomu pravidelne každý víkend. Dá sa povedať, že za minulý rok som nalietal 1000 letov a 300 hodín. Marek, pokračuj po okruhu a na dráhu 08 ohlas mi finále dráhy 08. V prístate máš povolené vietor 90 stupňov, máme tak 1 meter za sekundu. To je krása, keď takto zapadá slnko a je taký olejček vonku. To je iné lietanie. Úplná sloboda maximálna, nádherné svetlo, krásne si to lietadlo klže, motor má krásny zvuk, všetko super, nemôžem nič vytknúť. Keby mám porovnať padák a lietadlo, tak to sú dve úplne iné veci, samozrejme. Keď na tom paraglajde človek letí ako vták, využíva prúdy, hľadá termické prúdy alebo svahuje na kopci, má úplne ticho okolo seba, užíva si to a hľadá. Hľadá proste miesta, kde ho zodvihne, aby sa čo najdlhšie udržal vo vzduchu. A je to také slobodné, nikde sa nemusí človek hlásiť, používať vysielačku, nie sú tam pravidla, proste také veľké ako na tom lietadle. Samozrejme, na padáku sú pravidla, ale nie také striktné ako už v lietadle, kde človek musí už naozaj komunikovať s vežou, proste robiť presné veci, aby neurobil žiadnu chybičku. Nie sú tam dve šňúrky ako na padáku, ale už je tam proste kopec vecí, ktoré musí človek ovládať, prístroje. Musí sa zabávať s motorom, hej, plyn, klapky, no proste strašne toho veľa. Takže aj keď vo vzduchu človek na tom lietadle ide, tak furt niečo rieši. Okrem toho, akú má výšku, tak sa furt prelaďuje na nejakú inú stanicu, inú väžu a komunikuje. Takže tam je to už také, fakt by som povedal ako keby, že v aute, že už človek potrebuje na to vodičák a nejaký vek. Na tom padáku je to taký bicykel, hej, že tam nepotrebuješ vedieť toľko toho veľa a je to taká pohodička, tak by som povedal, taký čilik na tom padáčiku. Môj cieľ je teraz taký, že zdokonaliť sa v tom lietaní a neviem čo viac, už asi nič viac si nedokážem vymyslieť a myslím si, že to je tak dobre, že toto je ten maximum, ten strop a to mi stačí, už do vesmíru sa mi nechce ísť. Stále sa niečo tvorí, rôzne materiály, ktoré sme mali nepostrihané, tak striháme a niečo z nich tvoríme. Dokonca som začal s jednou známou alebo kamoškou pracovať na jednej knihe na výročie, 10. výročie našej cesty, čo sme boli na Pionieroch pri Aralskom jazere v Kazachstane. A bude to taká
taká iná kniha a na aké sú ľudia zvyknutí, takže sa na to teším, že je na to vôbec čas ju teraz robiť, tvoriť a vymýšľať. Vždy bol náš taký sen ísť do Vladivostoku na taký motorkársky zraz. My neradi chodíme na motorkárske zrazy, ale tento by sme chceli vidieť. On sa volá, že na kraji sveta. A z neho by sme nechceli ísť domov späť po tej istej ceste niekde cez Rusko, ale cez Ameriku tak dookola. To by sme si spravili taký obrovský výlet na tom Pionieri, možno už posledný výlet, lebo už ani není kde inde ísť, už budeme mať všetko obehané. No a taktiež aj so žltými trabantami premýšľame nad jednou cestou, ktorá neviem teda, kedy sa bude realizovať, ale prvýkrát bude teda bez žltých trabantov a tiež to budú zaujímavé žlté autá, o ktorých mám zakázané teda ešte rozprávať, je to také embargo, mi na to dali, takže s tým tiež niečo vymýšľame. No ale všetko záleží od toho, ako sa vyvinie situácia, ako to bude s cestovaním. Nikto nevie, čo sa bude diať, takže možno v lete budeme múdrejšie a budeme toho vedieť viac.